Dobrý deň prajem. Volám sa Peter Kopecký a som manželom, otcom, bratom a aj synom v živote. Vďaka požehnaniam, ktoré som v živote dostal, lásku, zdravie, rodinu, deti, zázemie a schopnosti, cítim zodpovednosť podeliť sa o ne s tými, ktorí to najviac potrebujú. Založením nadácie Silné rodiny pretavujem vďačnosť do konkrétnych skutkov. Naša nadácia stojí na kresťanských hodnotách, ktoré zdôrazňujú službu druhým, silu vzťahov, silu manželstva, dôstojnosť rodiny a výchovu detí k láske, zodpovednosti a rešpektu voči druhým a k sebe. Veríme, že skutočný zmysel života a úspechu spočíva v tom, čo vieme vrátiť späť, osobne, hodnotovo aj prakticky, tým, ktorí to najviac potrebujú.